V nasledujúcich minútach sa dozviete to najdôležitejšie z regiónu i z vášho okolia. Pripravené sú správy televízie Región. Pravda o drogách je názov preventívnej protidrogovej prednášky, ktorá má osloviť najmä žiakov na 2. stupni základných škôl a stredoškolákov. Už 4 roky ich po celom Slovensku organizuje občianske združenie Slovensko bez drog. Školy sú povinné organizovať preventívne aktivity s protidrogovou tematikou, preto podobné prednášky v mnohých školských zariadeniach privítali. Občianske združenie začalo spolupracovať aj s mestskými policajtmi v jednotlivých mestách, čo posilnilo atraktivitu stretnutí. Prednášky v rámci Slovenska sa robia celoročne, pokiaľ sú deti v škole. No a v tomto prípade to bolo pre žiakov 2. stupňa tejto základnej školy. Žiaci i prísediaci učitelia Košickej základnej školy Považská sa dozvedeli viac o tom, ako drogy škodia telu, ako ničia vitamíny a živiny v tele. Dostali viac informácií aj o tom, ako pôsobia na emócie človeka. Účelom prednášky je informovať tých žiakov, a hlavne tých žiakov, ktorí nebrali ešte drogy, aby ich ani neskúšali. Cieľom nie je zistiť, kto berie, kto neberie drogy. Dvakrát máme túto skúsenosť s pánom Remperom. Spätná väzba od kolegov bola veľmi pozitívna, pretože práve v rámci etickej výchovy, náboženskej výchovy, biológie, kde sa preberajú tieto témy, takže myslím, že ten účel bol splnený, že deti aspoň čiastočne si niečo odniesli. Po prednáške žiaci vypísali anonymný dotazník, akúsi spätnú väzbu, čo im živý výklad priniesol. To sú také až doslova rozhodnutia, že vďaka tej prednáške sa dozvedel, prečo drogy škodia a nechce brať. Podľa pedagógov je to pre žiakov aj isté ozvláštnenie, keď im informácie sprostredkuje niekto mimo školy. Je to trošku iné, ako keď počúvajú od učiteľov. Myslím, že od iných osôb to príjmu trošku lepšie a možno fakt to prehodnotia, či majú alebo nie. Prednášky ponúklo občianske združenie Slovensko bez drog aj rodičom, aby v prípade, že z užívania drog podozrievajú svoje dieťa, vedeli zareagovať, no nestretlo sa to s úspechom. Viem, že moji kolegovia v Čechách momentálne som videl, majú na Facebooku, že robia aj takú besedu pre rodičov, ale toho je skôr menej. Dôležitejšie sú tie deti, lebo ten dospelý, ten už videl, troška inak premýšľa, lebo videl a troška inak sa rozhoduje nad niektorými vecami, ktoré ide urobiť v živote. My sme skúšali a snažíme sa na začiatku školského roka stále rodičov informovať, alebo aspoň také body im dať, že čo si majú všímať na svojich žiakov, aby vlastne k tomu nedošlo, aby vlastne vedeli zareagovať, ak sa niečo s jeho synom alebo dcerou deje. Každá škola má spravidla aj školskú psychologičku. V prípade potreby sa môžu rodičia nakontaktovať aj na ňu.